ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska budeme hrať, prvého videa. Dneska budeme hrať Murder Mystery 2. Ako vidíte, no tak hrám Murder Mystery 2. Nie som až taký silný. Počkajte. To je event. Čo ja som dostal zadarmo? Kokonát. Ja som dostal veľa vecí teraz zadarmo. Takže ideme vybrať mapy. Asi House 2 bude najlepší. Kokonát. Ja sa normálne teším z toho, že mám toto. No, dúfam, že budem murder alebo šerif. Ale najviac sa ma to baví za murdra. No, innocent. Počkáme si. Možno tento typ. Táto typkina. Nie. Tak to je murder. Už ho vidím. Už ho vidím toho murdra. Rýchle. Keď tu pôjde, no tak som v ryti. Taký typek tu má hudbu. Neviem, ľudia, či to počujete, ale púšťava tú hudbu. Počkajte. Nikto tu není. Run! Počkajte. Možno tu bude tak, kde zbraň. No. Ježiši. Nikto tu není. Ja si šetrím na krabičku, takže mám tu koľvy. Nikto tu není. Divné. Coconut milk. A kde je tá zbraň? Asi on je šerif. Lebo kto? Ona ju zastrelí, tak to. Ja idem zo z druhej strany. Tu je to. Čo? Veď ja som skákal. Ty vole. No. Tá typka je strašne silná. Počkajte. Ona má dosť veľký level oproti mne. Ja mám len 23. Takže je to divné. Ona je mega silná. To je fake headless. Ona je mega silná. No čo zrobí ten sápek? On tam iba kempí. Ale nie, veď to ona kempí. Ona čaká, dokým príde. Ten sápek sa nedá. Je to real headless? Počkajte, idem sa pozrieť, či to je real headless. Není to real headless. Fake. Ale celkom pekný skin. No, už ho zabí. Už to nemôže zvládnuť. Čo? To jak urobil? Rýchle. Poď. Daj to. Rýchle, dávaj. Prečo tam stojí? Veď môže ísť pre zbraň. What the fuck? Kto vyhral? Innocent win. Takže remiza, lebo šerif bol zabitý a aj tak, no. Toto fakt neviem. Dám asi biolab. To je mega dobré. Tiež. Tak.
Možno zajtra bude video, ale nemám čas. Murder. Juhu. Yeah, boy. Poď. Jo, možno zabijem teraz. No poď. Ja nikoho nemôžem trafiť. Ty vole. Ja si prehrajem. Ježiši. Poď. Yes. Poď. Poď, yes. Ja, bojí. Poď. Ale dúfam, že nikto nebude v šachte, lebo keď bude, tak som debil. Som mega slabý v tom Murder. Ježiši, poď ku mne, poď ku ockovi. Yes. Kde zdrhla? Čo keď ide po tú zbraň? Nie. Ja som vtedy bol. Ale som už zabil všetkých. Ona má tu zbraň. Nie! Ja som si nevšimol, že má tu zbraň. Ježiši. Failol som to. Ježiši, ja som taký slabý. Bože. By som chcel byť teraz šerif. Ale pozerajte, aký majú levely. Ja tu nemôžem ukázať moje skilly, lebo oni majú strašne veľké levely. Počkajte, koľko mám coinov? Ja mám už 1000 vlastne. Neviem, ktoré je najlepšie. Ktoré sa mi najviac páči. Tu sú zlé. Tu škaredé tie knajfky. Ja buď asi meč chcem, alebo tento by som chcel. Ja to asi otvorím. Poď. Tak toto je zle. Takže ja som to šporil 3 dní. A teraz mi padlo taká sračka. Ja som Murder. To je Murder. Nie, to je Murder. To je Murder. Yes. Utekol som jej. Bye. Nie, to je ten Murder. Ona je tu. Tak. Ježiši. Musím sa zlepšiť. Ale chápete tomu, že oni sú strašní, tí. Dajte odber. Prosím, chcem mať aspoň 100 subs. Aspoň 100. Lebo jeden týpek, neviem, či ho poznáte, volá sa Braid a má 300 subs a točí také šitné videá. Chápete tomu? Že je taký dobrý. No, už poď, zabite ju. Yes. Easy. Ale prečo sú takí bossovia? To nechápem.
Chvíľku počkajte, hej ľudia. Takže ja som sa rozhodol, že už to bude koniec, lebo už natáčam 10 minút. Takže čaute a zatím bye bye. Dajte odber a like, prosím. Prosím. Jeden odber sa rovná plus jeden skill. Čaute.